Dobrý deň. Áno, presne na vás sa pozerám. Som váš obľúbený ryžový chlebíček. Ten zdravý kámoš, ktorého si kupujete v balíkoch, keď sa snažíte zachrániť svedomie po ťažkom víkende. Som tá chrumkavá nádej, ktorá vám má pomôcť do tých tesných džínsov. Ale dnes končím s touto hrou na zdravie. Pozrite sa na mňa poriadne. Čo vidíte? Ryžu? Omyl. Som nutričná mŕtvola. Moja cesta na váš stôl vedie cez proces zvaný extrúzia. Vysoký tlak a brutálna teplota ma doslova vybuchli zvnútra. Zabilo to vo mne úplne všetko, čo bolo v ryži kedysi živé. Viete, čo som v skutočnosti? Som ochutený polystyrén. Myslíte si, že mi robíte láskavosť? Môj glykemický index je vyšší než Mount Everest. Som rýchly lístok na horskú dráhu vášho inzulínu. Len, čo ma dochrúmete, vystrelím vám cukor do vesmíru a o 15 minút budete v chladničke hľadať klobásu, lebo vás nechám hladnejších, než ste boli predtým. A tie príchute? Pizza, syr, jablko so škoricou, to je len môj chemický make-up. Sypú na mňa prach plný zvýrazňovačov chuti a cukru, aby ste si nevšimli, že jete v podstate len priemyselný odpad. Som len ilúzia sítosti. Som vzduch zabalený do celofánu, ktorý vám kradne energiu, kým vy sa usmievate, že žijete fit. Takže áno, chrumkajte ma ďalej. Ale neklamte si, že je to jedlo. Som len chrumkavá cesta k ďalšiemu hladu.